Takže, dobrý deň, moje meno je Martin Haníc, aj keď ma boli teda na to, že som z HP, musím povedať, že táto prezentácia čistá v mojej réžii. Za mňa podobnosť akákoľvek s reálnymi zákazníkmi je čisto náhodná. Takže, keď som bol oslovený na túto prezentáciu, nebojte sa, nebudem v angličtine, pokračujem v slovenčine na žiadosť Borisovu. Čo odprezentovať, tak som sa rozhodol pre takú neštandardnú prezentáciu, keďže čo sa týka technológie alebo nejakých security postupov či nástrojov, to sa môžete dozvedieť hoci kde, takisto v škole. Som sa rozhodol odprezentovať niečo, čo vám nikto nepovie, alebo ako to vyzerá v praxi v prípade, že nepostujete tak, ako by ste mali, alebo že je braná tá bezpečnosť na ľahkú váhu, ako to potom dopadá v reálnom svete. Takže také tie bajné časy, ako ste mohli čítať niekde, alebo poďte z histórie, že hackeri to sú takí tí silní undergroundoví junáci, ktorí sa snažia robiť to pre nejakú slávu alebo nejaký defacement a prezentovať svoje nejaké stanoviska alebo názory, prípadne pre zvedavosti to vôbec nie. V dnešnej dobe každému ide samozrejme iba o peniaze, takže aj z tohto sa stal ťažký biznis. Ide o či už resursy v podobe botnetov, masové exploitácie pomocou skriptov, ktoré to, čo kedysi ste mali, že vám prišiel na nejakú verejnú IP adresu za hodinu nejaký sken a všetci z toho boli udevení, dneska nestíhate ani čítať, koľko vám tam toho lieta na každú tú verejnú IP adresu, takže to je o niečom inom. Takisto, čo sa nastalo a čo je veľkým topikom v zahraničných periodikách, či už IT alebo aj v zahraničných médiách, je kybernetická vojna a špionáž, čo sa samozrejme u nás nedozviete, tu iba, že kto kúpil okolko predražené tlačiarne pre vládu alebo podobne, ako zvýšili telefónne účty, ale o nejaké kybernetické vojne alebo čo nie, takže z môjho pohľadu sú tieto krajiny takým ľahkým cieľom. Takže čo by som chcel ešte k tomu povedať, takisto z toho pohľadu, že nikto vám prezentuje, ako hackeri sa snažia dobiť nejaký systém, aby sa ho zmocnili. Takisto to tak nie je o nejaký hardware alebo o nejaký server stroj, nikdy nie je. Vždy ide o tie dáta a dostať sa čo najrýchlejšie a najľahšie k samotným dátam, ktoré sú uchovávané v tej infraštruktúre alebo na tých backendoch. Nikoho nezaujíma, že získa kontrolu nad poštovým serverom, ale samozrejme ide o obsah citlivých mailov, ktoré sa môže odtiaľ dozvedieť a informácie, ktoré môže predať, teda korporátne dáta, patenty, utajované informácie. Aj. Otázkou je, že v dnešnej dobe máte k dispozícii obrovské množstvo informácií, často až nadbytok, rôzne fóra, správy, kurzy, školenia, certifikácie. Všade počujete o automatických updatech, mailing listoch, všade sú reportované incidenty, máte možnosť auditov a outsourcovania, bezpečnosť. Dobrý deň. Inak hocikedy ma potom prerušte, ak by ste mali nejakú otázku, alebo vám niečo nebolo jasné, ja som na to zvyknutý. Takže je naozaj teraz otázne, ak máte všetko toto k dispozícii, čoho bol kedysi veľký nedostatok, ako je možné, že počet tých incidentov stále narastá a narastá, a keď nie sú. Tak prvým najväčším problémom samozrejme je cena. No vy môžete mať vymyslený bezpečnostný plán, či už procesný alebo aplikačný, infraštruktúru, všetko vymyslené, keď vám manažment povie, že nie, na to nie sú peniaze, pretože momentálne je kríza a musíme ich investovať do niečoho iného. Samozrejme, že to bude nejaký sales alebo obchod, pretože oni sú tí, ktorí generujú obrat, obchodníci vždy. Z ich pohľadu security neprináša žiadny zisk, pre nich ste iba náklady. Hej, teda samozrejme iba do tej chvíle, kedy sa nestane nejaký incident, potom sa vždy ukazuje na vás. To je ten prípad tej ignorácie. Ako náhle vy sa budete snažiť presadiť nejaký
bezpečnostný aspekt v hociakej korporácii alebo niekde, kde vy nemáte rozhodujúce slovo, vždy narazíte na ignoráciu, pretože ľudia, ktorí o tom rozhodujú, nemajú prehľad o tejto problematike, nielen z technického hľadiska, ale pre nich sa nič nedeje. To nie je také kritické, to by sa nám nestalo, kto by na nás útočil, alebo čo už nám môže urobiť. Samozrejme, že až do chvíle, keď mu niekto neukradne notebook na kúpalisku a zistí, bože, ja som tam mal forecast na budúci rok a čo keď to zistí konkurencia a domáce fotky a to už je z toho potom dráma. Takisto ďalšie, bezpečnosť je kontinuálny proces, nie je to niečo, čo sa udeje v nejakých fázach alebo v nejakom čase. Ako sa hovorí, tá schéma Plan, Do, Check, Act, teda si naplánujete, vykonáte nejaký bezpečnostný zásah, skontrolujete si, či je to OK, aplikujete to a potom pokračujete. Takže je to stále, pretože stále sa objavujú nové možnosti, nové hrozby, mení sa vám infraštruktúra, pribúdajú nové veci. Takže je to niečo, s čím musíte bojovať každý deň a obrniť sa proti tomu trpezlivosťou. Hej, nie je to ako, že niekto si myslí, že má spoločnosť, teraz kúpime si IDS-ko, je to pekná čierna krabica, máme to tu v reku, svieti to tam, sme v pohode, alebo zaplatili sme si audit, updateli sme tie stroje, čo nám povedali a už nám teraz 20 rokov nič nehrozí, tak to je omyl, na druhý deň je zase všetko zlé. Takisto ďalšie rizika, musíte sa, ak budete pracovať v tejto branži, alebo sa rozhodnete s týmto riešiť, obrniť sa trpezlivosťou, pretože budú vám kladené veľké prekážky vždy do cesty vo forme toho, že audity budú iba papierové, teda to, že sa spoločnosť hrdí niečím, že má nejaký certifikát alebo že niečo prešla nejakú štandardnú, to je síce pekné, alebo že avizuje marketingové oddelenie, čo oni všetko majú a akí sú bezpeční. Nemusí to tak byť iba kvôli, že to tak propagujú. Tie audity nie všetky sú naozaj také kvalitné, ako je avizované. Ako príkladom bol napríklad, budem si na konci roku, čo si mi každý myslí, aká je tá veľká prosperujúca firma a strašne známa, akí oni musia byť strašne bezpeční a zistilo sa, že vôbec nie. Veľmi jednoducho. Takisto, ak ukážeme si, ak máte nejaký menší podnik a nemáte celú security divíziu, ako to majú veľké korporácie, ale že je to nejaký iba small medium business, že máte nejakých svojich ľudí. Často ľudia, ktorých príjmajú, nemajú napríklad vôbec prehľad o tom, že čo by mali spĺňať a keď oni im rozprávajú, že akí sú profesionáli alebo experti, oni si to nemajú ako overiť a proste pán Štefan u nás robí bezpečnosť a je v tom dobrý, tak musí to tak byť, pretože má nejaký papier. Hej. To tiež zase zlé. No, to je potom ja som ho tu nazval pán Karel, to je ten, ktorý má to IDS-ko kúpené, dostáva od neho 1024 mailov denne a oni sú neprečítané, pretože nie sú napríklad po česky a on tomu nerozumie a nevie, čo s tým má chudák robiť. Takže všetko je v poriadku. Ako som povedal, že je prevláda taký názor, že ak budete robiť security, aj pán šerif, CISO, budete mať hviezdu a pištol a budete uznávaní, ľudia sa vás budú báť, budete mať rešpekt a budú dávať na váš názor a manažeri vás budú podporovať, tak to tak vôbec nie je. A tak by to samozrejme byť malo, pretože ak sa celá tá spoločnosť v podstate nestáva kladne k tej bezpečnostnej otázke, hlavne top management, ktorý vás musí podporiť a pretlačiť tie politiky a veci, ktoré vy chcete presadiť, tak to nebude fungovať. A takto je to vo veľkej korporácii, ak máte celú divíziu, ten šerif alebo tí security officery musia mať podporu od toho managementu, ktorá dokáže podporiť tie ich názory v ostatných divíziách, pretože inak to bude, ako som hovoril, vy môžete sa snažiť zaviesť nejakú bezpečnostnú feature alebo politiku, keď vás nepodporí, nedokážete prinútiť iné oddelenie, aby zaviedli proste niečo. A budete chcieť eskalovať nejaký incident, ktorý sa vyskytol, viete, že je problém, treba to odstrániť. To má čas, to nie je také hrozné. Proste
musí mať vaše slovo váhu, hej, čo často mať nebude. Potom budete počúvať také tie frázy, hej, vy ste iba na náklady, security nič neprináša, nič nevyrába, vy iba jete peniaze, takže it's not needed, no, a takže je to ono. Takže v príkladoch, ako to potom vyzerá na čisto náhodných zákazníkov, ak by ste náhodou nejakých aj našli, ktorí by sa podobali, je to čisto náhodné. Takže príklad, že nájdete na korporátnom webe zvonku SQL injection, kontaktujete developerský tím, ktorý sa má na starosti ten portál, oni vám o 2 týždne odpíšu, že neodpíšu, nič sa nestalo. Eskalujete to vašemu nadriedenému, ktorý kontaktuje ich manažéra. Ten, bože, zase nás otravujú henty, niečo s tým urobte. Oni to potom samozrejme po ďalších 2 týždňoch, celkové mesiace fixnú, že no, už sme to opravili a potom to takto vyzerá, že ten public error a SQL, čo tam bolo. Ostalo aj SQL, ale error povedali, už sa nezobrazuje, hej, už je to safe. Ja som ho hľadal dlho na disku a nakoniec som si ho išiel zase na ten portál skopírovať včera. Takže to je, keď nemáte tie zbranie, ako to vyzerá potom bez toho supportu. Ak váš manažér alebo nadriadený, ktorý je celkovo zodpovedný za tú situáciu v tej spoločnosti, vás nepodporí, ale zastáva sa toho názoru, že security sú iba tí, čo berú ti peniaze a buď sales, alebo nejakí konzultanti sú tí, ktorých naozaj zarábajú, preto oni majú vždy pravdu, oni majú vždy prednosť. Vy ste tam iba tak, aby sa nepovedalo, že keď príde ten audit, že vás majú. Vy sa snažíte implementovať nejakú feature, je to super, je to dobré, pretože dajú si ďalšiu fajku, že sme safe a potom príde konzultant, že im sa alebo obchodník, že nám sa to nepáči, pretože nás to strašne obmedzuje, pretože napríklad, keď ideme do zasadačky, je tam Wi-Fi, nemôžeme ísť do produkčného prostredia a ukázať niečo zákazníkovi. To, že to Wi-Fi si je tiež dole na parkovisko a to nikoho nezaujíma. Oni to proste chcú. A vy sa môžete rozkrájať, neurobíte s tým nič. Preto je, ako som dúfam, že sú tu nejakí manažeri a zoberú si z toho ponaučenie a po svojich budúcich zamestnaniach budú na toto dbať. Takisto potom s tou DMZ-kou a intranetom padajú tie magické frázy, že DMZ je taký silver bullet, tam sa nič nemôže stať, pretože sa tam nikto nemôže dostať, je to úplne nebezpečné. Nič bezpečné, nič sa tam môže stať, takisto v intranete. Kto by potreboval nejaké enkrypciu alebo nejakú bezpečnosť v intranete, veď tam sa predsa nikto nedostane. A kto by tam predsa robil niečo z firmy, to je blbosť, nie. To vôbec neriešte. No, takisto potom je to s pečovaním. Áno, no. To sa smejete na tých, ale je to naozaj tak. V každej korporácii, kde bežia nejaké enterprise produkty a tak narazíte na tieto skvosty z 90. rokov ako Telnet FTP, Samba Sherry, Airshell, Airlogin, v Airhostami all, to tam len tak lieta. NFS Sherry, No-Root Squash, samoriek máte jeden, máte všetky, pretože čím väčšia dostupnosť, čím väčšia funkcionalita je dobre, security to iba obmedzuje. Hlavné je, aby to išlo, aby to bolo dostupné a aby sa tam všetci dostali. Takže je to tak. A nič sa tam nemôže stať, pretože je to v tej DMZ-ke. Tam ste safe, tam sa nikto nedostane. Akože prípada vám to smiešné, ale bohužiaľ je to tak, je to, aby ste sa proti tomu obrnili. Čo sa týka tých enterprise aplikácií, takým najvhodnejším príkladom je to samozrejme SAP, lebo možno sa s tým určite stretnete, hej, hovorí sa zo žartu, že ten SAP znamená suffering and pain pre tých, kto s tým robia. Bohužiaľ je to tak. Takže je to úžasný kolos, obrovský, dokáže to naozaj všetko, čo si viete predstaviť, alebo čo by ste očakávali od nejakého enterprise systému, od financií, skladového hospodárstva, všetko možné a samozrejme, že je to postavené na tých NFS shareoch, komunikuje to cez tier služby v tom lokálnete a všetky tie dáta idú plain text, hej, takže je to super.
prípade, že takisto nemáte veľkú spoločnosť, ktorá má vlastný vývojársky tím, ktorý sa tým zaoberá za ťažké peniaze a spravuje ten systém, ale najmete si nejakú outsourcingovú firmu, ktorá vám to príde, nainštaluje, urobí vám to na kľúč za ťažké peniaze a potom vám to dá k spokojnému užívaniu. Slova, ktoré od nich budete počuť, ktoré sú bohužiaľ pravda. Tak ako sme to nainštalovali, tak to nechajte, lebo ako náhle tam niečo zmeníte, tak to prestane fungovať a už to nikto nerozchodí a budete potom dvakrát toľko platiť, aby ste boli, takže ten manažer povie, ani sa na to nepozerajte nikto, pretože si nemôžeme dovoliť ďalších 10 miliónov dávať na to, aby to dával niekto dokopy. Hej, to samozrejme dve verzie sa pobežia buď ABAP alebo Java. Hej, tam všetci zákazníci, čo teraz bežia Javu, samozrejme bežia tú deravú, pretože ju nemôžu updatenúť, pretože sa je citlivý na tú úplne najposlednejšie minor číslo, ktoré je v tej verzii tej Javy, pretože inak to nebude fungovať. A na to, aby sa patchol Enterprise System, sú maintenance Windows, ktoré sú u veľmi benevolentných zákazníkov, ktorí nie sú kritickí 3 mesiace, inak je to 6 mesiacov alebo rok. Aj pre kritické chyby, vtedy sa opečuje všetko, takže nemyslíte si, že vyjde niekde v RSS-ku, že oh bože, je deravá Java a teraz všetci poletia updateovať a rebootovať Enterprise systémy. Nie. Pekne si počkajú, nech sa to otestuje, potom sa to naplánuje, potom sa to otestuje a od 3 až 6 mesiacov, keď zákazník dovolí, tak sa to pečne. Potom si samozrejme myslíte, keď to tak za tie ťažké peniaze vyvíjajú a predávajú, tak to musí byť super bezpečné a tak ako príklad si prejdete z Black Hatu prezentáciu o Sapito, čo je pentestovací nástroj pre SAPy. Potom sa vám zatočí z toho hlava a zistíte okrem tých R služieb a plaintextových vecí, ako to beží na tom Oracle, že je veľmi jednoduché sa tam dostať napríklad už cez tú databázu, prečo by som sa ako najjednoduchšia cesta lámal cez nejaký enterprise systém, keď si už tie dáta vytiahnuť priamo z databázy, že áno. Potom, čo sa týka toho násadenia v nejakej, ku príkladu, vymyslenej fiktívnej štátnej organizácie, ak máte takýto systém, ktorý bol inštalovaný outsourcovanou spoločnosťou a oni sa na to s úctou ako na modlu pozerajú, že im všetko na tom funguje. Nikto samozrejme nevie, ako to, ale funguje to. Nebudete často sa ani dostávať k tým dátam priamo na tom, že prečo, keď všetky sekretárky budú mať buď priamo tam na šeroch alebo na svojich notebookoch vyšerované tie finančné dáta vo svojich Windowsových šeroch. Takže každý z intranetu si môže tie fiškálne správy alebo údaje o zákazníkoch hocikedy stiahnuť, pretože im nikto nepovedal, že sa to nemôže. Takže najjednoduchšia cesta samozrejme takto. Potom, ak by ste sa náhodou už dostali, že predsa nechcete presvedčiť toho zákazníka, že bolo by dobré otestovať aj ten samotný SAP, zistíte, že štandardne SAP nastavuje v Oracle ten Remote OS Out na triu, teda kto sa prihlasuje vzdialeno, je automaticky autentifikovaný a Oracle listener je zapnutý, takže z intranetu sa prihlásite do databázie, že juhu, zistíte si, aký je SID, to viete z klienta, prihlásite sa tým loginom, autentifikovaní ste, vydampujete si password databázu, kreknete si ho offline a veselosť. Alebo v tých najhorších prípadoch všetci tí konzultanti, aby sa tam dostali potom, nechávajú tie administratorské hesla štandardné. Najhoršie, čo sa mi stalo, kedy bolo, že v inštitúcii, ktorá disponovaná veľkými peniazmi v tom SAPe, pretože rozhodovala o nejakom prideľovaní peňazí, aj heslo na roota, môžete si tipnúť dvakrát, aké bolo, nie je to prázdne, takže je to root, áno. No. Takisto ďalší taký príklad z praxe, vymyslený, ak nájdete si v dnešnej dobe operátora alebo nejakého poskytovateľa služieb, keď si predstavíte, že je to veľká korporácia a má minimálne nejakých 70 000 alebo 100 000 zákazníkov, poskytuje im maily a podobne. Môže sa vám stať, že každá tá časť
tej spoločnosti pracuje samostatne a nekomunikuje spolu vôbec. Administrátori, vývojári a security majú každý svoju časť budovy, tam sedia, si riešia a vôbec nevedia, čo robí ten druhý. Potom náhodou potrebujete niečo vyriešiť a potrebujete súhlas od všetkých týchto zúčastnených strán, stretnú sa na jednom meetingu a nastane katastrofa, napríklad, že sa rozhodne, že už by v roku 2000XX bolo vhodné nejaké SPF záznamy alebo dokým, keďže už sú ten mailový provider, že by to bolo také dobré zaviesť. A nakoniec vyskytne, že nemajú pre svojich zákazníkov nielen SMTP autentifikáciu, ale pre 70 000 zákazníkov, ktorým robia aj providera a maily, je relaying spravené cez Permit My Network, kde majú celý svoj subnet, hej. A je to iba otázka času, kedy si to niekto všimne z čínskych alebo ruských kolegov a toľko spamu ešte nevideli. Takže takisto, keď to zostaneme pri tom fiktívnej korporácii, každý, samozrejme v lete čas dovoleniek, ak si spomínate 2008 bol Dan Kaminsky, prišiel na zraniteľnosť v DNS cez to Query ID, čo sa potom opravovalo randomizáciou portov. Bolo z toho veľké halo a nočné mory na 2 mesiace. No zrejme, ako náhle vyšiel prvý proof of concept exploit, alebo plugin do Metasploitu, nedalo mi to prejsť si nejaké verejné služby, prípadne nejakých zákazníkov tedajších skontrolovať, že či sú safe. A tak samozrejme našli sme, že zase máte 70 000 zákazníkov a deravé DNS servery. Tak urobíte dobrý skutok, zavoláte im a informujete ich o tom. Zavoláte prvej kontaktnej osobe, ktorá je zodpovedná, tá vás odkáže na ďalšieho, tá na ďalšieho, na ďalšieho. A na 10. hop sa dostanete už k tomu, ktorý aj zo security, aj z toho oddelenia, aj má zodpovednosť a aj by to mal spraviť, a vám to zdvihne, strašne tam fúči, ale ja som v Slovinsku na pláži. To je pekná, ja som vo vašom DNS. Aha, a nemôžete povedať, aby to nie... Ale ja som... tak prvá otázka, ale ja som to pečoval. Hovorím, no to je síce pekné, že vy ste to pečoval, ale ja som to poiznol, hej. Ale to nie je možné, hovorím. Tak ja sa s vami nebudem mávať. A nemohol by to niekto pečnúť? Hovorím, že, tak ale to je vaša starosť. Tak ja skúsim niekomu zavolať. Ďakujem. Nemáte za čo. Hej. Takisto ďalšia možnosť, ktorá sa vám stane, že ako dostanete 40 000 hesiel za 5 sekúnd grab password v Outlook. Ak si pozriete Outlib, je tam v nastaveniach verbozita logovania od 0 až po 5, myslím, kde sú to iba že prebehla autentifikácia a postupne s verbozitou sa pridávajú údaje a pri číslici 5 je veľký banner cez pol strany orámovaný tými hashmi. Nikdy nepoužívate túto možnosť viac ako na 5 minút, ak potrebujete niečo otestovať, pretože sa hesla logujú ako hash a plus plain text. Samozrejme, niekto to tam zapol a nechal to tam bežať 2 roky. S tým, že aby to nebolo dosť potom sa obhajoval, že veď aj tak, kto by sa k tomu dostal. Samozrejme nikto, keďže sa to loguje na nejaký share, z ktorého aplikácie v support centre grepujú nejaké chyby a aby mohli komunikovať so zákazníkom, či došlo k nejakému eroru. Ale veď tam je taká aplikácia, ono to z toho grepuje, oni to nevidia, no ale to im nezabraňuje v tom, aby si to prečítali inak ako tou aplikáciou. A kto by to robil? Takže asi tak. Keď som to oznámil ako incident, bolo mi povedané, že veď to je iba pre webový portál, tam sú len maily. Ako si myslíte, že to je iba pre niektoré také spoločnosti, ktoré berú tú security na ľahkú váhu? Nie je to tak. Ako sa hovorí, odpor je marný. Aurora attack z januára tohto roka, ktoré bolo veľké halo ohľadne spoločnosti Google, ako sa neskôr ukázalo, v Číne teda, ako sa neskôr ukázalo, 33 až 100 ďalších spoločností bolo zahrnuté v tejto korporátnej špionáži. Oni to preferujú ako
strašne premyslený, profesionálny, sofistikovaný útok, ale v podstate môžete to zvládnuť aj vy. Hej. To je to len dostatok času a trpezlivosti a skúsenosti. Hej. To sú veci, ako si ukážem neskôr, proti ktorým sa neubránite. Je rozdiel, ak na vás útočia nejaký script kiddies alebo niekto, kto si stiahol nejaký exploit a prebeháva to, alebo aj keby sa snažil, viete sa proti tomu brániť, ale ukážem ďalej proti profesionálnemu útoku je veľmi ťažko sa hľadá obrana. Je to v podstate iba otázka času a peňazí. Takže, čo sa týka toho, máte možnosť pozrieť si, ako prebiehal ten Aurora útok. Keďže ide o dáta, nikto nebude útočiť na tú infraštruktúru alebo na tie servery zvonku. Prečo? Keď môže útočiť znútra, kde má každý prístup do toho internetu samotného. Hej, ja vám ukážem všetci v ďalšom slajde, tí, čo si myslíte, to by sa mne nemohlo stať, tak nie. Ten útok je naozaj veľmi dobre premyslený. A čo sa týka toho sociálneho inžinierstva, začne tam, oni sa snažia masovo nainfikovať čo najviac zamestnancov, ich notebooky, pomocou nejakého backdooru, ktorým sa dostanú potom v práci do tej korporátnej siete. Vy si zoberete, či už ste v práci, alebo si zoberete notebook domov, pripojite sa na ICQ, na Facebook, príde vám správa, kamarát vám pošle linku, vy si ju pozriete a už je chyba. Už je zle, vy o tom neviete, prídete sa naspäť do práce, vráti sa veľké množstvo ľudí a v podstate útočníci iba sledujú, ako im narastá botnet a snažia získať čo najviac informácií z toho intranetu. Samozrejme, oni majú informácie zozbierané už dávno dopredu. Oni vedia o vás, vedia dáta o tej spoločnosti, ako ukážem. Takže najzaujímavejšie, čo bolo, ale na tomto Google, ten veľký fail je Google, ako to, že mali IE6 a Windowsové servery v backende, keď v podstate vyrábajú Chrome, hej. Takže je to také zaujímavé. Ja vám poviem jednoducho prečo. Ani oni sa tomu nevyhnú. Ako náhle používate nejaký korporátny software, či už je to SAP alebo hociaké iné z týchto enterprise produktov, tie sú vyvíjane po strašne dlhý čas a začali v dávnych dobách a tej spätnej kompatibility na tie Active komponenty a IE6 bazmeky, ktoré to využíva, sa toho nezbavíte. Vy ste toho investovali peniaze, že ste to nakúpili, že sa to vyvíjalo, že sa to na vás customizovalo. Takisto vaše interné aplikácie pre dochádzku a pre všetko boli vyvíjane v tom čase, keď bol IE6 a ako náhle updatenete, nie je to ako každý iný rozumný browser, vy updatete na 7 a myslíte si, že zapnem si tú spätnú kompatibilitu a bude to fungovať, tak nie, nebude. Takže veľmi ťažko sa toho zbavuje. Takže aj takéto korporácie na to silno doplatili. Ako som hovoril, odpor je márny. Je iné, keď na vás niekto niečo skúša, alebo sa vás snaží dostať. A iné je útok v koordinovanej kybernetickej armády, kde si zoberete, že nejaký štát má trénovaných profesionálov, ktorí majú celý office pre seba, sú dobre platení, sú motivovaní, majú odhodlanie, majú vynikajúcu výbavu, majú plán a majú veľmi veľa času a peňazí. Len preto, aby od vás získali ešte viac peňazí, prípadne, či je to už korporátna špionáž alebo kybernetický terorizmus pre nejaký iný štát. V tom sú arabské krajiny taky veľmi motivované. Tiež tam nemajú deti čo robiť, tak robia zle imperialistickým, kresťanským, západným zlosinom. Všetci ľudia majú možnosť, každý je v podstate špecializovaný, oni majú dopredu zozbierané informácie o tom cieli, o infraštruktúre, aký software používajú. Majú tým, ktorý hľadá zero-day exploity, ktoré nie sú public a nie sú opečované. Majú customizované verzie priamo malwareu pre ten
pre ten cieľ. Teda tie sú špecificky testované presne na tú infraštruktúru, čo vy máte, teda ako vedia, ako kedy pečujete, ako pečujete, aký máte antivírus, aké máte IDS-ko, čo všetko tam máte. Oni si nasimulujú v podstate v svojom labe tieto prostriedky, vyskúšajú si to všetko a potom idú na ostro, vedia osobné údaje o vás z Facebooku, od všade. Takže vedia vás veľmi jedno presvedčiť, aby ste klikli na nejaký link a to je všetko, čo musíte urobiť. A to ide veľmi ľahko. Ako náhle oni to urobia plošne, prejdú takto 1000 ľudí, je veľmi ťažké ich zastaviť. V prípade, že ich zastavíte, oni na druhý deň pokračujú. Je to ich práca. Tak ako vidíte ráno do práce, snažíte si tomu zabrániť. Oni sa budú snažiť dostať sa vás. Takže to je iba otázka času. Takisto insider informácie, insider cooperation. Pre nich nie je problém podplatiť niekoho, aby vyniesol informácie z firmy o infraštruktúre, prístupe, všetko, čo potrebujú, nikdy sa to nikto nedozvie, alebo aby im dokonca niekto znútra pomohol im vybaviť prístupy, ukradol nejaké dáta. Prípadne veľmi, veľmi zaujímavé triky, keď si myslíte, že to ide to iba cez internet, robí sa to aj offline, niektoré banky s tým mali problém. Idete po meste a pred prácou vás zastaví šarmantná hosteska, dá vám CD, alebo vám príde poštou CD na nejakú lukratívnu službu alebo produkt, kde majú prvý zaregistrovaný niečo free, alebo nejaké peniaze, vy prvý príjete domov. To je super, to si pozriem. Vložíte DVDčko, poviete si, zase je to v nejakom flashi, nie je to web, musím to pustiť cez ten autorán a koniec. Už je vybavené. Takže tých možností je veľa. Ako som hovoril, to, že nejaká firma vyzerá veľmi veľkou alebo je prezentovaná strašne pompezne, neznamená, že je bezpečná. Hej, epický fail, Rockiu. Každý na tom klika zvieratka flashové na Facebooku, teší sa z toho. Hej, a povedzte si teraz, akým heslom a akým mailom ste sa tam registrovali. Hej. Takže druhá vec je, že tieto korporácie, ako náhle dojde o nejaký... Oni všetko poprú, to nie je vôbec pravda, to je vymyslené. Potom sa pozriete na ten zoznam 32 miliónov klientov, nájdete sa tam a buchnete sa po čele, že je to tak, je to zle. Ale už potom začnete si spomínať, kde všade sa s týmto heslom ste sa hlásili, ale už je to jedno, pretože prvé, čo urobí ten útočník potom, ako si stiahne ten zoznam mailov, vyskúša všetky sociálne služby, všetky hostingy, všetko, kde sa dá a podampuje si všetky dáta od vás. Takže než vy na to prídete, pretože to tá spoločnosť tají a než s tým vy niečo urobíte, už je dávno zle. Vítajte v džungli, aj keď si myslíte, že vás sa to nestane, ja sa updateujem a ja som bezpečný. Aj toto je príklad pre Windows, pretože v korporácii sa tomu takisto nevyhnete, k tomu Exploreru. Naozaj ste si updateli systém, antivírus, browsujete bez administratorských práv, máte updatenutý browser, Office, Flash, QuickTime, PDF Reader, Java, Instant Messaging, RAR, všetko, čo je asociované ako nejaký plugin v tom browseri, čo otvára ten content, a všetky tie toolbary. No vy si myslíte, že tak mám to všetko opečované, som v poriadku, som zahojený, nič sa mi nemôže stať, nie je to tak, ako náhle vyjde nejaký zero day, nemáte žiadnu šancu, ako tomu zabrániť, pretože antivírus vám to nechytí, pretože nie je vzorka a update na to ešte nie je a potrvá minimálne týždeň, než bude, tak si ho samozrejme vy updatenete. Konkrétne pre Firefox, Flashblock, NoScript, AdBlock Plus, Vodko, ktoré vám zabrania automatickému spusteniu všetkých tých aktívnych komponentov, skriptov, flashu, všetko, čo sa dá, iba na základe whitelistov, ktoré si vy definujete na základe z vášho racionálneho uváženia. Keďže to nie je tak, že by vám niekto niečo musel poslať a vy by ste to otvorili. Nie je to tak. Tie správy vám prídu od vašich priateľov, od ľudí z vášho kontakt listu. Vy si to ani neuvedomíte, alebo čo je horšie, stačí, že otvoríte nejaký web, aj keď velice seriózny a
nejaký veľmi seriózny, pretože na pomocou XS útokov vás dokážu presmerovať tam, kde potrebujú. V prípade veľmi vďačná vec sú banery. Vy si myslíte, idete na nejaký diskusný fórum, tam sa načítava baner, ktorý je od nejakej úplne inej spoločnosti, ktorý si oni zaplatia, počupnú tam nejaký flashový export do tých banerov, to sa rozdistribuje na milión stránok. Im to za tie peniaze stojí, pretože to, čo sa to zainvestujú do jedného toho banera, sa im na tom botnete veľmi rýchlo vráti, napríklad, hej. Takže asi takto. Čo sa týka, ak by ste si chceli pozrieť Aurora, tých liniek je veľmi veľa, ja som vybral iba tie, čo som použil, také zaujímavé. Ohľadne Aurora Q, ten pentesting a veľmi pekne ilustrovaný ten DNS bug, ak by niekoho zaujímalo. Nejaké otázky ľubovoľného charakteru týkajúceho sa tohto, čo by ste chceli vedieť, alebo ako to vyzerá v praxi, alebo som vás nechutil. No. Když tak moment, já donesu mikrofon. Vy určitě máte zkušenosti s přesvědčováním těch manažerů, proč řešit ty bezpečnostní hrozby, tak máte nějaký tipy, jak na to? Díky. Tam nepomôže. Čo sa týka presvedčovania manažerov, oni keď nie sú presvedčení, vy nemáte žiadnu páku, ako ich presvedčiť k tomu, aby chceli. Pre nich sú to náklady a vy aj keď to zdôvodníte, že áno, je to naozaj potreba, no dobre, ale teraz nie sú peniaze a nie je to potrebné. Oni v podstate nemajú to povedomie toho, že je to naozaj dôležité, pretože keď im poviete, že kríza, tak oni hneď vedia, to bolo v správach, to je dôležité. Ale oni sa zaoberajú biznisom a im to security pre nich znamená iba náklady, takže neviem, okrem násilia asi nejako. Niekto? Tak kľudne aj potom, ak budete chcieť. Tak ďakujem vám za pozornosť. Tak my děkujeme za velice zajímavou přednášku a teďka následuje teda už avizovaná 15-minutová přestávka.